Po úvodnom podujatí, ktoré sa konalo na domácom Slovakia ringu, sa seriál International Motorcycle Race Championship 2013 presťahoval na pretekársky okruh Hungaroring do Maďarska. Maďarský okruh, na ktorom sa jazdí aj Formula 1, doprial našim jazdcom nielen poriadnu dávku adrenalínu, ale aj prekrásnych súbojov. Na štart sa postavilo v rámci druhého kola seriálu IMRC vyše 100 jazdcov zo 4 krajín Európy. Keďže tento seriál je v rámci slovenských, ale aj maďarských majstrovstiev tohtoročnou novinkou, zaujímalo nás, ako je spokojný s jeho úrovňou viceprezident Slovenskej motocyklovej federácie pre preteky cestných motocyklov Ladislav Šnegoň. Sme na začiatku a že v princípe postupne nám pribúdajú jazdci v jednotlivých kategóriách, takže musíme počkať celú sezónu a potom koncom sezóny budeme pripravovať budúci ročník. Už teraz môžem vyhlásiť, že sme hovorili aj s Českou federáciou, ktorá by sa takisto budúci rok pridala a potom by tento šampión mal úplne inú úroveň. Poďme však k samotným pretekom. V triede do 125 cm kubických spomedzi Slovákov najlepšie Hungaroring sadol Jarovi Čechovi. V triede 600 bol najrýchlejší spomedzi slovenských jazdcov Lukáš Jasenský. Ten si ziskom plného počtu bodov vynahradil nešťastný pád, ktorý ho postihol na Slovakia ringu v rámci prvého kola seriálu. Bolo to celé dobre. Sice v sobotnú preteku sme sa trošku trápili s nastavením, ale dneska sme to všetko vyriešili a úplne inak sme išli ako včera, takže sme maximálne spokojní a hlavne, že sme vyriešili ten problém s podvozkom a bolo to super zatiaľ. Za Lukášovým chrbtom v tomto prípade ostal na druhom mieste Maďar György Pejhe a na treťom Čech Lukáš Kamarát. V triede litrových motocyklov si to opäť poriadne rozdala dvojica kohútov Vlado Ruža s Vladom Karbanom, pričom prvému menovanému sa podarilo v oboch pretekoch zanechať svojho súpera za svojím chrbátom. Bolo to perfektné, som šťastný, lebo boli veľmi rýchly závod, sme išli. Štart som mal síce dobrý, ale v nájazde do prvej zákruty mňa niekto trafil s motorkou, skoro sme obidvaja spadli, tak sa všetci prehrnuli prezo mňa. Videl som, že Vlado už je strašne ďaleko, asi 8 ľudí bolo medzi nami. Zdalo sa, že už závod je stratený z toho pohľadu, že už ho nedohoním, ale teda nejak postupne som sa prekúsal štartovým polom až po neho a podarilo sa mi dostať aj pred neho. Druhé miesto patrilo Vladovi Karbanovi a tretie Lacovi Miklánkovi. Seriál IMRC 2013 bude pokračovať tretím kolom opäť o mesiac. Tento raz si súťažiaci budú užívať rýchlu jazdu na okruhu v Brne.